Zdravíme všetky hamburgerové deti. Naposledy sme mali divný zvuk, teraz máme pre istotu už aj divný obraz, pretože nám odcestoval foťák, ale my sa to pokúsime zachrániť obsahom. Lebo máme takú aktuálnu tému, že sme to nemohli odložiť ani už o jeden západ slnka. Ani o minútu, pretože tou témou je sociálny balíček. Určite ste o tom počuli, čo sa chystá, čo sa bude diať. Bola samozrejme krásna tlačovka, ako vždy bola tabuľa, na ktorej to bolo rozpísané, jednotlivé body, z ktorých sa môžeme tešiť. A ak vás napadá, že trošku také deja vu, tak asi máte pravdu. Že... Ja som robil aj taký vtip, ktorý v skutočnosti nie je ani vtipný, ale je smutný. Že čo to je? 13. dôchodky, zvyšovanie minimálnej mzdy a doprava zadarmo. To je prvý Ficov sociálny balíček z roku 2014, keď sa prehúplo volebné obdobie do druhej polovice, začalo sa dariť ekonomike, začala klesať nezamestnanosť, v rozpočte sa začalo objavovať niekoľko stoviek miliónov eur navyše. A vtedy práve Robert Fico a jeho vláda prišla s takýmto sociálnym balíčkom. Ale teraz máme úplne opačnú situáciu a máme tu veľmi podobný balíček. By som povedal, takú kopiu. Také vtibejšie voľno, že ma napadlo, že premiér vlastne není, akože nekopíruje iba tie diplomky, ale asi kopíruje. O tomto sa radšej nebavme. Ale mňa neprekvapuje, že noví politici robia sociálne balíčky tak ako starí politici, pretože ak z opozície prejdete do vlády, tak pochopíte tú realitu. Mňa to trošku prekvapuje. Ale to časovanie, nie? O to tu ide. Ide o to časovanie, hej, že keď ak nás niečo učí politická ekonomia, takže politici väčšinou na začiatku volebného obdobia sa snažia robiť také tie racionálne, nepopulistické opatrenia, aby potom mohli zase rozhazdovať, keď sa budú blížiť voľby. A tá súčasná vláda to robí naopak. A taktiež vieme, že keď prichádza nejaká kríza, začínajú sa ľudia prepúšťať, je zlá situácia, tak taktiež ľudia očakávajú nejaké škrty, očakávajú, že sa budú uťahovať opasky. A vtedy to naozaj tie vlády dokážu akoby presadiť takéto opatrenia. A znova vláda nevyužila to, že máme tu krízu a ľudia by možno, že pochopili nejaké také uťahovanie opaskov, ale jednoducho to nerobia. Ono je to možno dané tým, že väčšina ľudí ešte úplne nepochopila rozsah tej krízy. Stále mnohí to berú, že mali tu nejakú dovolenku a teraz ešte tak polorozbehnutí sme home officeky, popri tom si okopávame záhradku a vlastne všetko je v pohode, všetko je normálne. A vláda možno tak trošku sa snaží udržiavať túto ilúziu, že vlastne stále ideme na plné pecky a stále je to... Ale tú ilúziu neudržala o pár dní neskôr, alebo to bolo o pár dní skôr, keď ohlasovala, aký je deficit, tak tam už priznali, o čo kráča a ukázali čísla, že deficit bude mať výšku 12 miliard eur. Ale to znamená zase väčšina ľudí si úplne nerozumie, či miliardy, 3 miliardy, 12 miliard, miliard, to je nejaké... Ale ako aby sme zase len nekopali do vlády. Ale ešte to tak približím, čo to číslo vlastne znamená, hej? Že 12 miliárd, približím, to je vlastne výška deficitov za posledných 6 rokov dokopy. Hej? Takže keby 6 rokov tam nejaký deficit tvorili a teraz ho dokážu za jeden rok prekonať, alebo to je výška prakticky všetkých daňových príjmov štátu za jeden rok. Nehovoriac o tom, že všetky slavné RRZ-ky a hodnoty za peniaze tu naháňali miliónik tam, miliónik sem, ktoré ako keby... Úplne sa rozpustili v tomto mori. Prišiel fiskálny Armagedón a to tu všetko. Úplne fiskálny meteorit rozbil všetky tieto hračky a hračičky, ktoré sme tu doteraz mali. Ale ja som hovoril, že nebudeme úplne od prvého momentu zlí na tú vládu. Minimálne z toho dôvodu, že oni ako tú hru mali rozohranú už dosť zle. Že v tom rozpočte bola skrytá diera po bývalej vláde rádovo 2-3 miliardy eur, ak im budeme veriť. Každopádne určite tá diera tam bola veľmi veľká a na mnohé veci, čo minulá vláda nasľubovala, tam jednoducho nenechala žiadne peniaze, nevytvorila žiadne rezervy. Čo môžeme porovnať sa napríklad s Nemeckom, ktoré malo prebytky od roku 2012, Holandsko myslím, že od roku 2016, Česká republika podobne má niekoľko rokov už prebytky. Čiže v posledných rokoch v mnohých krajinách rozpočtový prebytok sa stále ako niečím normálnym. Na Slovensku ešte stále čakáme na náš prvý prebytok. A treba spomenúť aj, teraz asi ideš povedať o tej pandémii, že to taktiež zasiahlo do toho rozpočtu, že to nie je iba kreatívne účtovníctvo minulej vlády, ale jednoducho, keď príde svetová pandémia, tak je problém. Poklesnú vám daňové príjmy, tým myslím, že poklesli o nejakú miliardu a pol, a na druhú stranu vyskočia daňové výdavky, tým myslím, tak že narastli o nejakých 6-7 miliard. Samotné dane z príjmu sú ešte stále odložené, keďže trvá núdzový či mimoriadny či aký stav.
Ale asi toľko k úvodu. Toto bolo také naše zhrnutie. Ak vás už nezaujímajú ďalšie detaily, čo sú jednotlivé body balíčka a aké máme k nimi komentáre, tak nás môžete vypnúť a pustiť si nejakú hudbu. Najprv zazdieľať a potom si pustiť hudbu. A my sa pustíme do tých jednotlivých bodov. Dáme asi dôchodky prvé, nie? To je taká najväčšia, najzaujímavejšia. A je najväčšia položka. Najväčšia položka. Pri tých dôchodkoch je dôležité povedať, že áno, tá súčasná vláda, ten 13. dôchodok nie je vymysel. Hej, že to vlastne schvaľovala už ešte vláda predchádzajúca. Ale čo je podľa mňa zaujímavé, že keď sa pozriete vtedy na ten parlament a ako vlastne vyzerali tie jednotlivé čítania, tak veľká časť súčasnej koalície tam z tých opozičných hlavíc kričala, že to je nezodpovedné, že to je jednoducho, na to nemáme, bude to stať veľa stoviek miliónov eur. A to ešte nevedeli v zásade o veľkej koronakríze. Hej. A teraz sa karta obrátila, sú vo vláde a keby mohli spraviť, na základe toho, čo sme hovorili v úvode, takéto politicky ťažké rozhodnutie, že povedať teda, pozrite sa, situácia je, aká je, na 13. dôchodky nemáme, budeme musieť buď to odložiť, alebo to úplne stopnúť. Ale oni si vybrali trošku inú cestu, že chcú zachrániť tento mem 13. dôchodkov, aj keď ho trochu okresali, hej, že s tým bohatším tie dôchodky 13. budú mať nižšie, tí, čo majú nižšie dôchodky, tak budú mať tie 13. vyššie, ale stále to bude stáť okolo 300 miliónov eur, pričom ten vianočný dôchodok stál, myslím, že ročne okolo 150 miliónov eur. Takže je tam nejakých 150 miliónov eur navyše. A čo je podľa mňa najdôležitejšie, že akoby ponechali v hlavách ľudí, že proste budú 13. dôchodky a je otázka času, kedy budú sa možno blížiť nejaké ďalšie voľby, možno nejaké predčasné voľby a jednoducho povedia si politici, no tak teraz ideme to dorovnať na plné 13. dôchodky a nebudeme sa obaviť o niečom inom. Čiže oproti Ficovi trošku ušetrili, ale oproti tomu, ako to mali spraviť, tak naopak to bude stať minimálne 150 miliónov eur viac. A to bola jedna z prvých vecí, ktoré mali zrušiť v tejto situácii, pretože napriek tomu, že ako všetky vlády si vyberajú dôchodcov, že treba im pomôcť, drvia väčšina slovenských dôchodcov nepatrí medzi ohrozené skupiny. Miera ohrozenia dôchodcov chudobou na Slovensku je druhá najnižšia v Európskej únii. Len každý 12. dôchodca na Slovensku je ohrozený chudobou. Čiže toto ako nie je v globále skupina, ktorá by potrebovala v súčasnej situácii nejaké neustále dodávanie peňazí. Tých ohrozených skupín nám to začne vyskakovať úplne iné. To sú nejaké osamelé matky, viacpočetné rodiny a podobne. Čiže toto malo byť úplne prvé. Bohužiaľ je to zároveň veľká voličská skupina, takže nakoniec to skončilo trošku očesanými 13. dôchodkami. Čo je v ponuke ďalšie? Autobusy. Autobusy sú trošku moja téma. To je práve to krásne, že Ficová vláda zavedla vlaky zadarmo a zase, hoci to bolo jasne populistické opatrenie, kritizovala to opozícia, aj keď potom neskôr, keď sa ich človek priamo opýtal, či by to zrušili, tak už začali koktať. A samozrejme, nakoniec to nezrušili a zaviedli ešte vlastné autobusy zadarmo. Môžeme povedať všetky námietky, čo vieme povedať vlakom zadarmo, je to plytvanie, je to neadresné, ešte by som možno pridal, že keďže to platia VUCčky a obce, pokiaľ im vláda nevyčlení dostatok peňazí, tak vlastne to zaplatia zase už tak dosť zasiahnuté obce a VUCčky, ktoré nemajú možnosť si vydávať dlhopisy a dlh a neviem čo. Čiže to skončí vlastne podobne ako obedy zadarmo, kde vlastne vznikol najprv veľký konflikt, že kto to bude platiť, koľko to bude stať, oni na to nemajú. Potom vznikli nejaké kompenzácie, že nakúpili tie hrnce do jedálni a kúpili nový šporák. A nakoniec vidíme, že o tom sa budeme asi baviť za chvíľku, že ako to dopadlo. Lebo, hej, obedy zadarmo budú ďalší bod. Možno ešte jediná poznámka. Taký relevantný argument je, že vlaky zadarmo vlastne znevýhodňovali tie oblasti, ktoré nemajú železnicu. Lebo ty, keď bývaš pri železnici, tak máš vlaky zadarmo, keď si študent alebo dôchodca. Jeden argument je nejakým spôsobom posilniť aj autobusy, aby to teda nebolo akože nefér. Ale to sa malo spraviť tým spôsobom, že sa seknú viac vlaky zadarmo a rozdá sa to, alebo posunie sa to smerom k autobusom. Alebo jednoducho úplne všetko toto opustiť a nejakým spôsobom poskytnúť obciám dotácie na dopravu a nech si ju využijú hoci ako niekto na autobusy, alebo nech proste postihnutým alebo dôchodcom preplácajú taxíky, niekde by to možno malo dokonca väčší zmysel. To je nejaké také vouchery? Alebo proste také nejaké vouchery. Čiže tam bolo x spôsobov, ako to spraviť inak. Obedy zadarmo, zase to bola tvoja téma. Ja som to že povedal k tej preprave, že vlastne
Oni sa rozhodli to vyrovnať tým, že dali všetko zadarmo, ale Mondr sa dal vyrovnať tým, ako si povedal, že poplatniť znova vlaky, lebo takto sa dá argumentovať ďalej, že tak čo zavedieme nejaké taktiky zadarmo, alebo zdieľame kolobežky zadarmo, alebo ja neviem, niektorí ľudia tu aj po Dunaji chodia. Šrotovné na bicykle, to sa tu už prebliskovalo. Takže akože tých spôsobov dopravy je XY a teraz keď chceme vyrovnávať, tak budeme musieť všetko dať zadarmo. Niektorí ľudia lietajú lietadlami. Topankovné, akože nohy topanky, keď si prešupem, čo sa mi stáva dosť často. No dobre, takže poďme k tým obedom zadarmo. Tam to dopadlo akoby dobre, z pohľadu verejných financií, že sa rozhodli ich zrušiť plošne, ako zavedené ako plošne, a ponechali ich iba práve pre tie chudobné deti z chudobných rodín. Čiže sa zvyšila adresnosť. Zvyšila sa adresnosť, to je to, za čo bojujeme, a to je to, čo sme chceli. Avšak tie peniaze, ktoré sa týmto ušetrili, sa nejak znova neposunuli tým deťom, povedzme, ktoré to naozaj extrémne potrebujú a nezaplatíme im iba obed zadarmo a napríklad by sme im doplatili aj ja raňajky zadarmo alebo večeru zadarmo alebo nejaké pomôcky alebo nejakých špeciálnych pedagogov alebo niečo, aby sme pomohli tým deťom, ktoré to naozaj potrebujú. Ale rozhodli sa, keby tieto peniaze znova rozdať všetkým cez daňový bonus. Teda keby každý človek, ktorý pracuje, dostane na dieťa, navyše zase to je koľko nejakých 22 eur mesačne. Neviem, ako je to presne nadizajnované, menšie deti majú väčšie menšie. No práve, že teraz urobili to, že väčšie deti budú mať bonus také, ako majú menšie deti. Áno, presne, do 15 rokov budú mať tak, ten dvojnásobný bonus, vlastne teraz už toho dvojnásobného. 40 niekoľko eur. Hej. Čiže vlastne zobrali jednu neadresnú vec z tých obedov a zmenili ju na inú neadresnú vec. No, a pritom akoby, ak niekto argumentuje, že chceli aj pomôcť nejak znížiť daňové zaťaženie práce, alebo odbremeniť ľudí, ktorí jednoducho platia dane, tak to sa dá robiť tým, že sa zníži daňová sadzba. Hej? Že jednoducho nemusíte vymýšľať nejaké špeciálne prídavky na deti, ale jednoducho znížite sadzbu a pomôžete plošne všetkým. Lebo ja viem, že existujú aj ľudia, ktorí sú dospelí, pracujú a nemajú deti a tým sa v zásade nejak situácia nezmenila. A to asi v súčasnej koalícii nevadí, lebo tam nejako tá prorodinná politika hrá silnú notu, čo je akože OK, ale zase aj to vie byť adresné a my zase hovoríme o tom, že najväčšie finančné problémy majú špecifické skupiny rodín. To nie je, že každý Slovák na Slovensku teraz potrebuje tých 20 eur navyše, aby sa rozhodol mať deti. To asi drevujú väčšinu Slovákov neovplyvní, ale môže to ovplyvniť práve tie mnohopočetné single rodiny a podobne, ktoré sú v nejakých finančných ťažkostiach. A práve keby sa nevyplácalo proste bohatým rodičom tieto bonusy, ale nejakým spôsobom to bolo nasmerované viac na tieto zasiahnuté skupiny, zase to mohlo mať oveľa väčší efekt aj v rodine. My vlastne argumentujeme, že oni keď robia niečo, čo sa volá, že sociálne balíčky a prezentujú to na tlačovkách, tak by sme očakali, že to budú naozaj nejaká sociálna pomoc. Že ak žijeme v spoločnosti, kde sme sa nejak kolektívne cez demokratické voľby dohodli, že budeme sociálnym štátom pomáhať ľuďom, ktorí si nevedia pomôcť sami, ktorí nemali na život, nemali by proste na jedlo, bývanie a chceme im pomáhať, tak dobre, poďme im pomáhať, ale robme to adresne im a nerobme tu sociálne balíčky, ktoré v skutočnosti mieria na nejakého medianového voliča, teda na takého toho strednú triedu, ktorá má nejaké zamestnanie, ktorá má rodinu a ktorá platí dane a im rozdávame, lebo to je akéby, že z jedného vrecka vyberieme a do druhého vrecka dáme a medzi tým sa stráti niečo na úradoch a na byrokracii. Čiže to vlastne nie sú sociálne balíčky, to sú voličské balíčky. Hej. Ako keby vláda pripravila naozajstný sociálny balíček, tak podľa mňa k tomu nespravia ani tlačovku, lebo to by bola taká keby dosť nuda, hej, že presne ako si hovoril, poďme pomáhať nejakým slobodným mamečkám, poďme pomáhať nejakým ľuďom, ktorí napríklad máme dávky hmotnej núdzi, ktoré sa nezvyšovali dekádu. Hej. Oni sú stále rovnaké, nejakých 62 eur a to je proste to, čo ten človek keby dostane. Ďalšie opatrenie je zase z tejto kolónky rodinná politika, je to nejaké tehotenské, alebo sme to nazvali, nejaké platby rodičkám ešte pred pôrodom. Ja tu neviem iné, než zopakovať to, čo sme povedali, je to neadresné. Drvivá väčšina tehotných žien, respektíve rodín s tehotnou ženou, ako nemá finančné problémy a nepotrebuje to. Ja zaujímavé, že to je zamerané na akoby študentov, študentky a pracujúce mamičky. Aha. To je akoby úplne ustrelené, že keď si zoberiete, že za rok sa narodí na Slovensku 50 tisíc detí, to znamená, že potrebujeme 50 tisíc matiek, ak nerátame nejaké dvojčky. A teraz, koľko z tých matiek má nárok na takúto pomoc? To sú teda, hovorím, tie ženy, ktoré pracujú, alebo sú študentky. A teraz zoberieme druhú skupinu, že koľko žien je naozaj keby v finančných problémoch, sú extrémne chudobné. A potrebujeme sa, aký je nejaký prienik medzi týmito dvoma skupinami, tak poďme bude úplne minimálny. Hej? Že
keď je proste nejaká študentka na vysokej škole, tak sa očakáva, že... A začína byť aj z toho trošku cítiť, že ako to bolo myslené. A väčšina... Aby sme vynechali istú skupinu obyvateľov, konkrétne rómske ženy, ktoré väčšinou nie sú na vysokej škole a väčšinou teda ani nepracujú. Tak asi to nahlas nikto nepovie, ale... Ale to je definícia prakticky väčšiny tých vecí v sociálnych balíčkoch, že sú tak zamerané, že chceme dávať hore tomu medianovému voličovi a chceme odtiaľ vylúčiť vylúčené rómske komunity. Tým sme vyčerpali ďalší. Čo nám tam ešte ostáva? Ostáva nám minimálna mzda, to je tvoja veľmi, veľmi obľúbená téma, ale o tej sme mali celé minulé videjko. Tak to asi nemusíme opakovať. Ja ešte poviem iba jednu číslo, ktoré tam nezaznelo, lebo si sa veľmi ponahlal, že vlastne, alebo teraz už vieme, čo sme vtedy nevedeli. Teraz už vieme, že vlastne minister práce ohlasil, že tá minimálna mzda teda bude 620 tak. eur. To sme nevedeli a to sme my tak hádali, že to bude tých 656, ak to nič zmenia, alebo jak to urobia tak, ako chceme, tak to zmrazia. Minister sa rozhodol, že akože pôjde nejakou stredovou cestou, že je to vlastne niekde približne za polovicou tej sumy. A ja poznám odborárov, ktorých to prekvapilo. Že oni očakávali, že to bude nejakých 600, možno že 605 a neočakávali viacej. Hej? A proste minister práce si povedal, že 620. A teraz prečo to je veľa? Lebo ten nárast je o 6,9%. A keď sme sa spravili o tom Ficovom balíčku z roku 2014, tedy narastla minimálna mzda o 7,9%. Takže je to akoby podobný narast, ale pritom vieme, čo tento rok sa chystá, ekonomická kríza, blablabla. A vieme, že budúci rok je odhadovaný nárast priemernej mzdy o okolo 3%. Teda akoby my pokračujeme v tej ceste, že zvyšujeme minimálnu mzdu dvakrát rýchlejšie ako priemernú mzdu. Čo je akoby úplný nonsense a neudržateľné. A táto vláda v tom pokračuje, že keď sa pozrite na tie dve krivky, že tá minimálna mzda rastie dvakrát rýchlejšie ako priemerná mzda, tak budúci rok pokračujeme v tomto trende. Čiže možno, keby som to zhrnul, tento prvý Matovičov a určite neposledný balíček je spravený tak, že viac menej kopíruje ten Ficov, akorát v každom bode je o trošku menší všetky tie nárasty, aby to teda až tak nevyzeralo. I keď neviem, či to bol úmysel, alebo skôr to bude náhoda. Ja by som nazval to taká vláda continuity, že proste pokračujú tak, ako tá druhá predchádzajúca skončila. Čiže náš odkaz asi vláde, dúfame teda, že čo sme povedali na začiatku, že oni to prehodia a na začiatku budú rozdávať a na konci robiť reformy, že bude platiť, takže my sa tešíme, jak pred voľbami sa budú reformovať dôchodky alebo zdravotný. My sa tešíme aj ku koncu roku, že ku koncu roku proste na jeseň prídu krásne reformy, proste bude sa škrtať vo verejnej správe, budú sa zmrazovať platy úradníkov, ktoré posledné roky rástli naozaj veľmi rýchlo, aj keď porovnáme s súkromným sektorom, skoro dvojnásobnou rýchlosťou. Tu si načrtol ešte zaujímavú vec, ktorú sme nespomenuli a ktorú trošku musíme pochváliť, že oni, tá vláda vyhlasila, že tento balíček sa zafinancuje šetrením v štátnej správe. Čiže oni povedali, má sa tu ešte nejakých pol miliardy. Oni povedali, že my tú pol miliardu nájdeme ako interne. Čo zaprvé je trošku divné, keďže deficit máte 10 miliard či koľko, tak baviť sa, že pol miliardu nájdeme, no nenájdete stále, budeme si proste brutálne nám narostie dlh. Ale okej, spomenulo sa šetrenie, čo je super. Ten priestor tam určite je, lebo len na mzdy štátnych zamestnancov ide okolo 10 miliard a tie mzdy rýchlo rástli a dokonca už predbehli priemerné mzdy štátnych zamestnancov, predbehli priemerné mzdy v súkromnom sektore, čiže tam vata je. Ale takéto reči tu boli už veľmi, veľmi často a rôzne tie ESO a podobne, čo mali zefektívniť štátnu správu. Nedopadlo to veľmi slávne. Takže my veríme, že táto vláda sa na to pozrie. Budeme jej držať palce, ale trošku sme skeptickí, aby to nedopadlo tak, že zase sa bude šetriť napríklad len na kapitálových výdavkoch, ktoré sa odsunú do budúcnosti, ale tie prevádzkové jednoducho sa tam budú držať. Teda my slovami budeme jazdiť po cestách, kde sú diery a po mostoch, ktoré padajú. A naše nemocnice sa rozpadajú. Toľko pesimizmu na záver, ale si bol a... A ja som seba, že o nemocniciach sa niekedy porozprávame. Ja o tých sa porozprávame ešte viackrát, ale aby sme vás teda už neničili, tak dáme krásny záver. Tešíme sa na budúce, už tu bude určite lepší obraz, lepší zvuk, krajšie trička, lepšie účesy a hlavne zase super téma. Čaute, zdieľajte.